Téma Môj otec mi odovzdal všetko sprevádzala stretnutie mužov v Trstenej. V jubilejnom roku svätého Martina sa vo farskom kostole stretlo približne 200 účastníkov rôznych vekových kategórií. Farnosť Trstená a Oravské centrum mládeže začali program Korunkov k Božiemu milosrdenstvu, po ktorej bola prednáška kňaza Juraja Sedláčka. Muža robí mužom jeho charakter. Je veľmi dôležité, akým prostredím sa obklopí. Ako som už povedal, muž muža dokáže povzbudiť. Je veľmi dôležité, aby sa muž modlil, aby si uvedomil Krista v sebe, čo explicitne formuje jeho maskulinitu. Je to teda modlitba, ale je to aj potom to odhodlanie, tá sila obetovať sa. Cieľom tohto stretnutia je poďakovať za dar mužnosti. Uvedomiť si, že byť mužom znamená mať poslanie. To, čo dnes tu tak silno pre mňa zaznelo, bolo, že silu, ktorú muž dostal, má použiť na to, aby dvíhal. Nie aby ubližoval, ale dvíhal tých, ktorí sú slabší. Stretnutie završila svätá omša a adorácia. Také veľmi dobre pozitívne, ako hlavne pre chlapov. Lebo muž v rodine znamená veľmi hodne. No. A hlavne pre tú rodinu, no, že keď človek sa príde podporiť ako duševne. Taká jednota chlapov, to sa mi páčila. A z tej prednášky ma tam oslovila jedna vec. Niekedy priebehu dňa spraviť nejaký dobrý skutok, niečo dobré a nechať si to pre seba. Vnímam to veľmi dobre. Otec Juraj Sedláček nám ma veľmi povzbudil ku väčšej odvahe robiť ako možno budúci otec vo svojej budúcej rodine modliť sa a svoje deti vychovávať v kresťanskej viere. Na Slovensku sa muži stretávajú aj na púti v Šaštíne. 11. ročník tu pripravujú koncom apríla.